On môže byť technológ v nejakej veľkej renomovanej firme, kde pozná tajomstvo miešania tých, ktorých nápojov. Čoko, ty akú najkračšiu vetu vieš povedať? Takúto. Jaj, no to, to vieš, čo to... Buď jeden rada. Klenot, jak druhý. Kolegov si nevyberáš. Ty sa ti stanú. Ty sa ti stanú. Som za ní nesmierne vďačená vesmíru. Hej. Len pred kolegom za neho chrániš rúškom. Toto je. Ale hrúškom. Vyrába alkohol.